Skúsený právnik Pavel Haďary tvrdí, že k návratu na radnicu po 4 rokoch ho dotlačili obyvatelia, ale aj zlá ekonomická situácia mesta. Plánuje zastaviť odliv mladých za prácou a chce obnoviť ťažbu soli. Nie už v tom rozsahu ako bývalo, ale dá sa obnoviť ťažba soli v rámci posypovej soli, kúpeľnej soli, bylinkovej soli a podobne. V júni svoju kandidatúru ohlásil dlhoročný mestský krajský poslanec za Smer SD Miroslav Benko v parku, ktorý je pre verejnosť celé 10 ročia neprístupný. Prešovčanom chce ponúknuť viac ako len oddychové zóny. Jeho priority podporili aj SNS, aj Most Híd. Nechceme púšťať auta cez naše mesto, ale aby tie obchvaty boli urobené aj severný, aj aby sa čo najrychlejšie urobila D1. Primátorom Prešova chce byť aj mestský poslanec Richard Rutarovský. Ako nestraníka ho podporuje koalícia Spolu, Progresívne Slovensko a OKS. Chcem dosiahnuť to, aby obyvatelia Prešova svojmu mestu rozumeli a boli viacej zapojení do rozhodovania a samozrejmosťou je vysoká transparentnosť. O kreslo primátora Prešova sa uchádza ako nezávislý aj ex-poslanec Stanislav Grega. Spoločným kandidátom strán Sloboda a Solidarita, Sme rodina, Šanca a Demokratická strana by mal byť František Oľha. Aj ďalšie volebné obdobie sa pokúsi zostať vo funkcii súčasná primátorka Andrea Turčanová, ktorá je členkou KDH a podporiť by ju mali aj Oľano a Nova. Diana Murdziková, RTVS.